cheat day alebo shit day, je mi jedno čo, je mi jedno kedy. Nám už je to všechno jedno, šup sem, šup tam, nám už je to furt. Napríklad aj v tejto štúdii mali jesť pizzu do bodu, kedy povedia, že OK, som najedený. Tak si lahnú na pohovku, funia a predýchujú a potrebujú 3 pankrelány. Hej? Aj overfeeding štúdie ukazujú, že zatiaľ čo niektorí priberú iba 1,8 násobok. Zdravím všetkých pri ďalšej časti našeho Dirty Talku. Tentokrát pôjde časť číslo 4 a témou bude cheat day alebo shit day. Nájdi si chvíľočku, sadni si v kľude a vypočuj si kvalitné video a informácie. Tak poďme na to. Čo to znamená, keď niekto ide cheat day alebo má cheat day? Nebudeme riešiť semantickú stránku tohto slovného spojenia, pretože keď si zoberieme pojem cheat ako podvádzať, tak podvádzať môžeš možno svoju polovičku, čo samozrejme by si nemal, ale jednoznačne podvádzať svoje kalórie nemôžeš. Tie vždycky s tebou vyžupu. Takže ak si odmyslíme, že cheat day je už zo samej podstaty veci niečo negatívne, tak sa môžeme na to pozrieť z dvoch uhlov. Prvý uhol pohľadu bude predstavovať taký ten typický cheat day, ktorý si predstavíme každý, kto už o tom počul. A to je proste nekontrolované žranie. Je mi jedno koľko, je mi jedno čo, je mi jedno kedy. Nám už je to všechno jedno, šup sem, šup tam, nám už je to furt. Mám proste stanovené, že dneska od 00 do 00 daného letopočtu jednoducho idem bomby. Všetko, čo mi chutí, všetko, čo som si z nejakého dôvodu odmietal a zhrňal do svojho šuflíka tajného alebo do svojich zásob, idem jak buldozer. Aj keď mi to na konci dňa ani nechutí, ale dneska je ten cheat day, dneska to musím využiť, lebo od zajtra už idem clean, od zajtra bude všetko s kostolným poriadkom. Tlačím dovtedy, kým mi nejdu prasknúť čreva, tlačím dovtedy, kým nepotrebujem aspoň trojnásobnú dávku pankreolánu. K tomuto klasickému pojatiu cheat dayu ešte dám takú malú vsúvku, že typickými protagonistami takýchto cheat dayu sú často ľudia, ktorí súťažia vo fitness, respektíve v kulturistike a počas svojej tvrdej, častokrát nezmyselne tvrdej diety si postupne zhrňajú do svojich tajných šuflíčkov alebo zásob všetky sladkosti, všetky slané šmaky, ktoré v deň súťaže po súťaži, respektíve v posúťažnom období začnú okamžite vyžierať. Ale o tom si povieme niekedy inokedy. To len tak pre jemný kontext. Z druhého uhlu pohľadu samozrejme môže byť takisto, to je v podstate cheat day iba v oveľa rozumnejšej forme, nejakej zámernej, štrukturovanej forme zvýšenia kalórií, ktoré robíme pre určitý cieľ alebo pre dosiahnutie určitého cieľa. To znamená, či už je to napríklad pre dosiahnutie fyzického cieľa, chcem obnoviť zásoby glykogénu, tým, že budem jesť viacej sacharidov alebo celkovo kalórií, chcem tým podporiť svoje následujúce ťažké tréningy, ktoré mi čakajú, vytrhnúť sa na istý čas z diety, hej? Alebo môže to byť aj psychologický cieľ, aby som presne po dlho období dietovania jednoducho na chvíľu si doprial viacej jedla, viacej kalórií, ktoré doteraz, pretože dosahujem nejaký cieľ, pretože mám nastavený nejaký deficit, som si zámerne odopierala. Alebo to môže samozrejme kombinácia týchto dvoch. Samozrejme, toto má nejakú štruktúru, nejakú formu a konkrétny cieľ. Hej? A o tom sa povieme ďalej, o tzv. Refeedoch. Dôležitý, preto pri otázke alebo problematike cheat dayu je vždycky náš mindset, nastavenie hlavy, jednoducho povedané. Áno, tu sa to všetko odohráva, však to určite dobre vieš, že ty aj chceš, ale hlava proste ťa tlačí inde. Pretože rozdiel medzi takýmto cheat dayom a takýmto cheat dayom môže byť dosť zásadný. Mnohí ľudia bez toho, že by si to nazvali cheat day, praktizujú nekontrolované proste žranie. A tam je odpoveď, že prečo tak ľahko tlstneme, inak o tom sme hovorili v Dirty Talk číslo 2, takže si to pozri kľudne, celkom dobré videjko by som povedal. No a samozrejme je rozdiel, keď niekto ide jolo celý deň bomby a rozdiel, keď si, však on si dáva len cheat meal, jedno jedlo. Zase tá podstata toho slova, že cheat, niečo podvádzať, už som hovoril, že podvádzať nemôže svoje kalórie, je veľmi zle nastavený mindset človeka a zrejme nemá úplne uprataný svoj vzťah s jedlom, ale to je zase téma o niečom inom. Čo sa krásne ukazuje je, že napríklad aj v tejto štúdii mali jesť pizzu do bodu, kedy povedia, že OK, som najedený. Hej? Som dobre.
Čo sa ukázalo je, že v priemere to bol na úrovni 1500 kalórií. Takže v podstate jedna veľká pizza. No ale čo je sranda, je, že keď im títo výskumníci povedali, že teraz si dajte toľko, aby ste boli tak plní, že už nebudete chcieť ďalej, tak sme sa dostali zrazu z 1500 kalórií na 3000 kalóriové jedlo, respektíve niektorí fajnšmekri to potlačili na 4800 kalórií. Áno, hovoríme o mužoch, ale nebojte sa, babi, vy viete tiež pekné zverstva porobiť. Každopádne, hlavný odkaz tohto je, že aj v rámci cheat mealu človek vie napáchať brutálne škody, ak ide úplne nekontrolovaný kalorický terorizmus. V kontexte debaty o cheat day a o prežieracom dni sú dôležité ešte 3 také body. Poprvé, pribrať sa dá aj za jeden deň. No shit. Áno, dá sa to. Po druhé, takýto deň nebude mať zásadný pozitívny vplyv na nakopnutie tvojho metabolizmu. Aspoň nie tak, ako dúfaš a veríš. A po tretie, nebude mať ani zásadný vplyv na zvýšenie hladín leptínu, aby to malo relevantný dopad v dlhodobom horizonte. Že sa dá pribrať za jeden deň, no logicky, pokiaľ tie kalórie bude viacej ako potrebuješ, proste priberieš. Áno, neexistuje nič zázračné, že by zrazu tie kalórie sa vyparili. Proste, keď ješ 500, 1500 alebo 3000 kalórií navyše, je to samozrejme rozdiel, pretože tie negatívne dopady budú zásadne iné. Ale vec, že čím sa viacej otrhneš z reťaze, tým negatívnejší dopad to na teba bude mať. Teraz, čo sa týka samozrejme nakopnutia toho metabolizmu, tak tam treba povedať to, že áno, tvoj metabolizmus sa zvýši. Ale prečo? Napríklad preto, že keď z 2500 kalórií začneš jesť 5000 kalórií, tak tvoj termický efekt potravy, tzv. TEF, ide z 250 kalórií, čo je 10% tvojho príjmu, na 10% tvojho príjmu nového. To je, z 5000 kalórií je to 500, o 250. Ale to nespasí tých 2500 kalórií, ktoré si do seba napratala teraz. Keď sa pozrieme napríklad na to, že samozrejme u niektorých ľudí sa prirodzene s tým, že začne jesť viacej kalórií, spontánne zvýši ich aktivita, tým pádom sa zvýši ich zložka metabolizmu tzv. NEAT, že sa začnú viacej hýbať, viacej trepať, viacej sa budú potiť, viacej tepla, budú napríklad vydávať, budú mať vyššiu termogenézu, tak treba aj dodať to, že je to skupina ľudí, u ktorých sa to diať až takto nebude. Áno. A to sú presne tí, ktorí keď sa obšerú, tak si lahnú na pohovku, funia a predýchujú a potrebujú 3 pankrelany. Hej? Takže zvýši sa? Ale bude to mať relevanciu? A urobí to ten offset tých kalórií? Nemyslím si. Aj overfeeding štúdie ukazujú, že zatiaľ čo niektorí priberú iba 1,8 násobok, iní 5 násobok. Takže sú tu interindividuálne rozdiely medzi ľuďmi. Ale každopádne, keď do nich tlačia kalórie navyše, viac ako potrebujú, všetci priberajú. To isté je s deficitom samozrejme. No a keď sa dostaneme k tomu bodu ohľadom leptínu, tak tam si treba zase povedať také 3 dôležité body. Poprvé, áno, cheat day sám o sebe, tým, že nás vytrhne na 99,9% z deficitu, môže mať takýto pozitívny vplyv, lebo nemať deficit je prvá taká dobrá vec. Druhá dobrá a dôležitá vec je zvýšený príjem sacharidov, avšak nie až tak tukov, ktoré z dlhodobého hľadiska budú mať najväčší pozitívny vplyv na hladenie leptínu. Jak sa o tomto bavím. Lenže typický cheat day není o tom, že človek je len zvýšené sacharidy. Typicky pizza, zmrzliny, kebaby, hranolky a zhrňa do jedného dňa, lebo dneska zrovna majú povolenie. Ďakujeme ti, že si nám to umožnil. Tak proste všetko toto je kombinácia tukov a sacharidov, nie samotných sacharidov. A tie tuky až taký pozitívny vplyv v krátkodobom horizonte nemajú. No a samozrejme, ten tretí bod je dôležitý, to už čo som povedal, že jeden deň je málo. Ideálne 2, 3 a viac, lenže to sa samozrejme nekorešponduje s dietou, lebo keď 3 dní nedietujem, o 3 dní mám kratšie a tu už prichádza do hry skorej nie cheat day 2-3 dní, pretože to už môže mať relevantné následky, ale napríklad štrukturovaný refeed, o ktorom si práve teraz ideme povedať ako lepšej alternatíve zvýšenia svojich kalórií. Lebo áno, ukazuje sa, že práve tento mindset cheat meal, respektíve cheat dayov je spojený aj s binge eatingom, okrem iného. Ale to je samozrejme na hlbšiu diskusiu, možno niekedy inokedy. Takže nie cheat meal, ale skôr je tzv. Free meal, alebo už akokoľvek si to nazvete, len nie negatívnu konotáciu spojenú s týmto. Nepozeráme na to niečo
zlé, pozerajme na to jednotlivé jedlo, nech je akékoľvek, ako proste súčasť našeho života, nechcem sa ho zdať, mám ho rád, nech je to smažačík s hranolkami, alebo nech je to smotanová zmrzlina, alebo hoci čo. Jednoducho vhodne to zarate, nie na príliš pravidelnej báze a bude to úplne v pohode v rámci vyváženého jedálnička. Nie teda cheat day, ale skôr štrukturovaný refeed. Čo znamená, že jednoducho zámerne zvýšim primárne sacharidy v svojej strave. Samozrejme môžem zvýšiť jemne aj tuky, aby som si doprial niečo, čo v tej diete napríklad nemám dlhodobejšie, ale primárne zvýšenie sacharidy, ktoré budú najväčší pozitívny vplyv na doplnenie našich zásob uhlíkových, najväčší pozitívny vplyv na ten leptín z krátkodobého hľadiska, samozrejme aj na náš výkon v posilke a sacharidy sú radosť, nie? Si dopriať. Takisto by som povedal, že treba to praktizovať možno, že ani nie tak ten jeden deň, ale skorej možno, že 2-3 dní, dať si taký víkend a to využiť potom na tie tvrdšie tréningy. Typicky piatok, sobota, nedeľa a pondelok, útorok sa môžem cítiť o dosť lepšie na tých tréningoch, respektíve už počas toho víkendu. Ale samozrejme je to na tebe. A čo povedať takto na záver? Asi by som to zhrnul tak, že overfeeding, alebo inak povedané kalórie, ktoré nás vytrhnú na určitý čas diety sú potrebné, dobré a v rozumnom kontexte aj nevyhnutné. Samozrejme, treba si uvedomiť, že mali by mať nejakú štrukturovanú formu. Nemali by sme na to pozerať ako na niečo negatívne, ale mali by sme na to pozerať ako na niečo pozitívne. Teraz si možno povedal, však cheat day a tie kalórie sú pozitívne. Problém je, keď si zafixuješ nesprávny vzorec správania spojený práve s takýmto dňom. Keď je to absolútne nekontrolované barbarstvo, ktoré napácháš so svojimi kalóriami a potom musíš znášať viacej negatív ako pozitív z toho vychádzajúcich. Takže nenastav si zle svoj mindset a potom áno, keď si to tak poviem, že nalejme si červeného vína, raz za čas sa všetci chceme nažrať, natlačiť, neriešiť absolútne a proste dať si. Je to v poriadku do momentu, kým sa to neopakuje až príliš často a kým to máš pod kontrolou. Preto zlaté pravidlo 80/20 z dlhodobého horizontu je určite odpoveďou. Takže dúfam, že sa ti video páčilo a samozrejme budeme sa tešiť na ďalšie veci, ktoré prídu. Takže sleduj FitClan, sleduj nás a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní Dirty Talku. Čaute.